Viem, že túto pesničku z vás nepozná nikto. Je od Edith Piaf a volá sa úplne jednoducho Milan. Yeah.
Ďakujem veľmi pekne. Art Music Orchestra. Teraz sa pokúsime aj my, našim repertoárom, nadviazať na francúzske šanzony. Janka má výbornú francúzštinu, ale náš orchester nezahála a teraz vytiahne tak tiež takú dobrú kartu z rukávu. Orchestrálnu suitu z filmu Žandári zo Saint-Tropez aj s textom slávnej piesne, ktorá sa spieva v tej takej francúzskej krčmičke, zaspieva aj šanzonierka nášho orchestra Barbora Millerová. Takže najskôr jedna orchestrálna predohra. Spomenieme si na Louis de Funeho, jeho nezameniteľný humor a aj dobrú muziku z tohto filmu.